Takže dobrý deň, prajem vážení kolegovia, moje meno je Ľubo Molčan a som predsedom dozornej rady Slovenskej spoločnosti všeobecného praktického lekárstva. Predtým, než som začal praxovať ako všeobecný lekár, bol som lekárom rýchlej lekárskej pomoci na staniciach v Košickom aj v Prešovskom kraji. Z praxe viem, že náhle ohrozenie života pacienta alebo zhoršenie zdravotného stavu pacienta je stresovou situáciou pre každého jedného lekára ambulancie. Preto sa robia aj kurzy prvej pomoci a neodkladnej podpory životných funkcií. Nechcem však, aby tieto kurzy boli len nutným zlom, ale boli aj vašim dobrým pomocníkom, aby ste tieto situácie zvládali s väčšou istotou. A nie je vlastne cieľom týchto kurzov dokázať, čo všetko neviete, ale to, aby ste si precvičili a uistili svoje už predtým získané vedomosti a zručnosti, aby ste prvú pomoc pri náhlom zhoršení zdravotného stavu alebo ohrození života pacienta vedeli poskytnúť oveľa lepšie a bez väčšieho stresu. Preto by som vás rád pozval aj na workshopy prvej pomoci, neodkladnej podpore životných funkcií, ktorých súčasťou bude rozšírená kardiopulmonálna resuscitácia, zaistenie dýchacích ciest a automatická externá defibrilácia. Účastník každého kurzu, respektíve absolvent každého kurzu dostane aj certifikát o absolvovaní tohto kurzu a zároveň budete môcť si zakúpiť aj knižky o prvej pomoci z našich stánkov. Na kongrese budú workshopy na dvoch stanovištiach. Prvé stanovište budem viesť ja spolu so svojím tímom. Bude v salóniku Kristál. Bude sa skladať zo 4-hodinových kurzov a druhé stanovište bude viesť pán magister Kováč, ktoré bude v telocvični a bude pozostávať z 3 kurzov, na ktoré sa môžete prihlásiť. Preškoliť budeme vedieť zhruba 200 lekárov a každý lekár dostane po ukončení kurzu certifikát.